zachoval, ale to neviem. už vidím tie oči tam za stromom. Napadnú tu medvedu. Ale jak to stuhlo? A už ide. Teraz. Nachádzame sa v podzemí. Čo to tu sú za fľaše? A tieto nádobky, to čo bude? Dôkaz číslo 1. Tam boli jedy. Ešte raz noviny sú tu. Tam čo je? Je kotolňa, nie? Je už mŕtvý človek tam. Je? Hej. Ešte je tu ten betón. A toto nechápem, tie postele betónové, k čomu slúži? Čo? Tie betónové postele. No, toto. Že vyzerá to ako hrobky a nevieme, k akému účelu to je. Áno, pre obesenca. No, dobre to tam pripravené. Počkaj, poď sem, poď to otočiť, tú fľašku. Ale nie s prstom. Aha, teraz vidím. Aha, pozri sa, tu je diera v strope. Asi ventilátor bol, nie? Odslávaný. To podáme. No, zmením. Tu majú. Reže. Aha. Hakový kríž. Panák. Vybúraná stena. Tu z oboch strán. A tam je kabína. Nie. Počkaj. A to tak čo ešte? Hej, kabína je naozaj. Čo tam je? Oko. Kladka, ktorá to má držať tajnosti. Vidíš, v tom veľkom je vata. Tu je radioaktívna. No, vidíš. A je otvorená. A tam som tiež našiel. Celú škatulu toho. Hej. Hej. Ešte neotvorené tu bolo si. Tam. Čo tu znamená tá značka? A tu sú také, ale... Počkaj, musím prepnúť na... Hungary. aby bolo vidno červenú. Nejaký institút.
Ktorá? Aha. Radioaktívny materiál tam. Zase tam by sme už až bardzo nemali chodiť. Nebolí vás hlava? A čo to by bolo dobre pozrieť, čo to tam je. Už taký tlak cítim, ale... A čo znamená tá značka? Materiál. Poďme radšej. To mi posvieť na tento tu. Počkaj, tie žlté plechovky? Nemali by sme tu byť dlho. A čo táto značka znamená? Táto, neviem. To by sme mali zistiť na nete. Poďme radšej preč. Opúšťame zakliatú budovu. Neviem, môžem robiť záznam na foťák, či nie? Alebo kameru. Keď sme to vtedy natáčali, tak chcel by som, že bol aj koniec toho, že jak to bude. Nie, žiadne Dobre. také.